Takže pekne pozdravujem návštevníkov mojej webovej stránky. Som rada, že takouto formou môžem opakovane sa prihovoriť a pozdraviť všetkých mojich priaznivcov a sympatizantov. A dnes som mimoriadne rada, že môžem privítať v našich priestoroch pani Zuzku Marákovú, s ktorou sme v kontakte už niekoľko rokov. Náš vzťah, ktorý bol viac menej klient-pacient, sa vzájomným poznaním už prehlbil, takže dnes už môžem hovoriť o úprimnom priateľstve. Pekne ťa vítam, Zuzka. Dobrý deň. Stretnutia, ktoré sa vlastne začali zhruba pred 7 rokmi, boli podmienené článkami, ktoré som pravidelne realizovala do časopisu Medium. Je to časopis spoločnosti Medart. Články boli vždy na určitú tému a tie jednotlivé témy boli koncipované podľa dopytu alebo podľa úspešnosti liečby prípravkov prírodných liečiv firmy Nadeje. Veľmi zaujímavé, s veľmi zaujímavým ohlasom boli články na podporu imunitného systému, potom to boli články alebo článok na liečbu alergií dýchacích ciest, prípadne tráviacich problémov. No a Zuzka vlastne odborne, technicky, redakčne spracovávala tieto články, takže sa vlastne dostala k ich obsahu. No a stalo sa to, že ma po určitom čase navštívila, pretože sama nejaké zdravotné problémy na sebe pociťovala. Niečo bolo spomenuté už aj v minulom vstupe, pretože bolo to zviditeľnené už aj v televízii Markíza v relácii Reflex. Tam to bolo vlastne v tých začiatkoch liečby. Dnes máme Zuzku tu u nás, takže budem veľmi rada, keď nám porozpráva, ako sa cíti teraz, aké boli tie začiatky a vlastne prečo vlastne doporučiť našim občanom alebo klientom skúsiť liečbu takýmito prírodnými liečivami. Tak ja som si s odstupom času už ťažko spomínala na to, prečo som oslovila Evičku. Našťastie preto, lebo už nemávam také ťažké stavy, ako som mávala. Bola som alergička silná, ako som aj spomínala v relácii Reflex. Vtedy to kýchanie, 30-násobné soplenie, opuchnuté oči a svrbenie podnebia v ústach. Takže vďaka tomu, alebo žiaľ preto, som vyhľadala Evičku, pretože som sa dočítala v časopise Medium o úspešnosti liečby prírodnými prípravkami z oblasti gemoterapie. No a vtedy po prvej kúre som pocítila úžasné zlepšenie. Nechcem to nejak nafúkovať, ale bolo to pre mňa zázračné. Pretože odvtedy, a bolo to pred 7 rokmi, som znížila úroveň tej alergie zo 100% na nejakých 10%. A odvtedy už nemávam v lete alergie, vôbec také intenzity, párkrát kýchnem, nejaký ten pel mi ešte škodí, ale to je minimum. Takže ja veľa odporúčam každému vyskúšať, pretože príroda je tu na to, aby nás liečila a s týmto ohľadom som vtedy aj k tomu pristúpila, že v prírode sa vždy nachádza liek na každú ľudskú bolečku alebo na každú ľudskú chorobu. A alergia je ochorenie, v podstate pre mňa asi bola spôsobená alergia tým, že začala som v 14 rokoch z vidieka dochádzať do mesta, do školy a vtedy sa mi objavila alergia, takže výfuky a smog v meste zrejme spôsobili, že tá alergia sa u mňa naštartovala. No a čím iným ju odstrániť ako prírodným prípravkom. Takže veľa odporúčam takéto riešenie. Ja si spomínam na niekoľko takých tebou doporučených ľudí, tvojich klientov. Jeden pán zo Zobora raz prišiel tiež
že sa dusí a že teda skúsi to, takže tiež som mu doporučila. Zloženie kúry, ktorá pomohla Zuzke, sme už spomínali minule, ale môžeme si to pripomenúť, je kapucinka bylinná, nechtík, môže byť aj vo včelom biopoli posilnený, grepová tinktúra, čierna rybezla a hrab. To je osvedčená bezložková kúra, ktorá na alergie dýchacích ciest zabrala. Zabrala potom aj, myslím, že tvoja sestra niečo podobné skúšala. Čiže trošku ten genetický alebo dedičný vplyv alebo náchylnosť na takýto typ ochorení možno bude. A veľmi zaujímavé stretnutie bolo potom aj s tvojou mamičkou, keď vlastne sme sa stretli. Sice nie často, potom si jej brávala ty na bercové vredy, to bola tinktúra pagaštanu, na ktorú si veľmi pekne zvykla a kombinovali sme to s mastičkou z kosti hoja a s jošovou mastičkou. No, ono to vtedy bolo tak, že mama mala krčové žily od mladosti. V podstate od nejakého pôrodu, lebo má 3 deti, teda mala 3 deti. A mala také krčové žily, že ich mala až navreté na tých nohách, jej to bolo také evidentné. A v dolnej časti mala až také fialové, tú pokožku, v podstate tie krčové žily už tak až prerážali. No a v jednom mieste jej to začalo jedného dňa mokvať. No a išla s tým k lekárovi, ten jej predpísal kopec mastí, v podstate riešili už len následok, nie príčinu toho, že prečo sa jej to v podstate začalo tam mokvať. No a vtedy som ju doniesla k tebe, ty si mi odporúčila, teda ty si odporúčila kvapky a ona ich brala niekoľko rokov, ja si pamätám. Niekoľko rokov a my sme začali, myslím, trošku aj tú inú formu, aj s liečbou svetlom, trošku pravidelnejšie používať, takže jedno s druhým. Možno tá liečba svetlom ju naštartovala k tomu, aby pochopila, že treba riešiť tú príčinu a až potom ten následok. Ale to je jedno. Hlavná vec, že jej to pomohlo. Veď bercové vredy sú v podstate neliečiteľné. Ľudia chodia s obväzmi na nohách a tečí im to. Ten komfort života je znížený podstatne. Áno. Tak je to. No a ešte jedna veľmi zlatá, milá pani, v takom staršom veku prišla tiež na doporučenie, lebo sa rozprávala tvoja mamička, ona boli kamarátky a tak z reči do reči. Tak som si vždy vypočula najprv takých 30 minút z jej života, ale veľmi zaujímavé veci, pretože to, čo ju trápilo, to bolo to, že kvôli srdiečku nemôže pracovať, nemá kontakt s ľuďmi. Kvôli srdiečku je na oštaru v úvodzovkách podľa nej pre jej rodinu, pre jej deti a rodinných príslušníkov a nemôže byť užitočná. No a vyhrotilo sa to vlastne na ulceróznu kolitídu, vlastne zápal hrubého čreva, takže na toto ochorenie som jej doporučila takú tiež 5-zložkovú kúru zloženú z rakitníka, dankšenu alebo bazvonček, po slovensky ľan, čierna rybezla s beta-glukanom a dub. A túto kúru sme zopakovali v období asi 2 rokov, čo sme sa navštevovali asi 4-krát, to znamená 2-krát do roka opakovanie, tak je to aj také optimálne. Keď mala horšie pocity zo srdcovej činnosti, tak som tam doplnila ešte hloch alebo šišák. Ja si pamätám, že nejakým kamarátkam ona ešte posunula túto informáciu ďalej o tom, že jej to pomohlo. Áno, ona bola veľmi na mňa tak hlboko ľudsky zapôsobila ako dobrý človek, ako obetavý človek a to bol nie len možno pre ňu posun, že sa dostala k nejakým dobrým veciam, ale aj pre mňa to bol taký dobrý moment, že som stretla dobrého človeka a tak som sa dobre cítila po rozhovore s ňou. Takže táto moja práca, alebo teda práca s touto liečbou, kde takým štartovacím momentom bolo to, že vlastne výrobca pani Podhorná veľmi často spomínala vetu hľadám cestu, ako pomáhať ľuďom a to sa mi práve na tom všetkom ľúbilo, lebo som vycítila, že ozaj to úprimne myslí a úprimne to aj robí. Tak v týchto šlapajach sa snažím aj ja teda pokračovať a to ma na tom asi tak najviac teší, keď ten výsledok potom takýto je. No a s ohľadom na to by som
To sa človek zamýšľa nad tým, že keď ona prišla s tým, že sa trápi myšlienkami, že v podstate jej myšlienky jej mohli spôsobiť to oslabenie srdca a všetky tie problémy, ktoré sa potom ďalej rozvíjali, tak asi nie nadarmo funguje veta, že naše duchovno sa prenáša do fyzična tým, že keď jedno stráda, tak druhé začne strádať tiež a keď sa trápime, ľahko ochorieme. Presne tak, to si povedala veľmi múdro. Všetky choroby majú príčiny v našich myšlienkach. A vlastne to som sa jej snažila vždy, lebo ona na mňa tak pôsobila ako veľmi dobrý človek, jej povedať, nech sa netrápi sama zo seba a nech sa má rada. Tá sebaláska to nie je egoizmus, ale to je jednoducho veľmi dôležitá vec. Musíme sa mať radi, musíme si vážiť samých seba, preto, prečo robíme, nevyčítať si to, čo nevieme, lebo však každý človek nemôže vedieť všetko, ale každý niečo iné. Áno, a keď som šťastná, dokážem urobiť ostatných ľudí šťastnými. Keď sama strádam a trápim sa, tak to utrpenie posúvam ďalej. Presne tak. Takže nie je to naozaj egoistické. Áno, mať seba rád a dopriať si zdravie. Áno. A vlastne aj táto pani, veď to bola už pani, neviem, či na invalidnom, ale proste na dôchodku. To znamená, že tie korunky si musela nejakým spôsobom rozdeliť, keďže aj s deťmi bývala jedno s druhým. Preto by som vlastne veľmi rada poukázala aj na to, že tieto prírodné liečivá sú cenovo dostupné, nie sú nejako premrštené, finančne si to môže dovoliť vlastne každý, aj keď teda je to platba na hotovosť, nie je to preplácané poisťovňami. Všetky liečivá sú vyrobené z bylín, drevín a iných plodín, dopestovaných v našich zemepisných šírkach. To znamená, že aj tie vibrácie, ktoré vyžarujú z týchto liečiv, lebo vlastne všetko sú energie, aj tie kvapky, aj my, aj proste to, čo prijímame formou tekutín, jedla a čohokoľvek. Takže má to potom veľký vplyv aj na tú fyzickú stránku, ale aj na tú duchovnú stránku a aj vlastne na to podvedomie, takže aj na tú psychiku. Takže skúste, budem veľmi rada, keď mi budete volať alebo cez mail sa poradíte, objednať výťažky sa dajú aj formou registrácie, aj formou mailu alebo telefonickej objednávky. Takže zatiaľ prednešok by to bolo asi fajn. Ďakujem veľmi pekne, Zuzka, že si našla čas, že sme sa mohli stretnúť. S tebou to stretnutie je vždy veľmi milé, takže ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem, že bola táto príležitosť v podstate vôbec, že je nádeje, pretože to bola nádej aj pre mňa a splnila sa mi. Takže ja ďakujem, že je niečo takéto na trhu, čo dokáže pomôcť a nezaťaží vôbec organizmus človeka. Ešte s ohľadom na to by som povedala, že chodí strašne veľa ľudí do lekární, kupujú si vitamíny, minerály, kadejaké chemické prípravky, o ktorých vôbec nemajú páru, čo vlastne obsahujú. Prečítajú si nejaké chemické zloženie. Ale tu idem po prírode, viem, že čo je čierna rýpezla, viem, čo je greb a je to len výťažok z kúčikov týchto rastlín, takže ja tomuto veľmi rada verím a pomohlo mi to, takže naozaj tiež odporúčam. Som veľmi rada. Ďakujem veľmi pekne, Zuzka. A ešte na záver by som pripomenula, keďže máme vlastne, dá sa povedať, záver zimy, aj keď zima ešte nebola, ale tento rok bolo toho mrazu málo. To znamená, je to veľmi dobrá pôda, v úvodzovkách dobrá pre vírusy, baktérie, týchto infekcií je v tomto období veľmi veľa. Je najlepšie akúkoľvek liečbu začať očistou detoxikáciou, čiže dávam do pozornosti kúru Detox, plus novinky viacložkové Plasmofit, Chlamisan, Helmifit a Psorisan, ktoré sme si už predstavili v minulom vstupe. A ešte, čo nebolo doteraz spomínané, nejako zvlášť predstavené, to je gel Enteros Gel. To nie je už tekutý prípravok, ale je to gelový.
Je to vynikajúci detoxikačný prípravok, čiže každú kúru, každé riešenie zápalových procesov alebo čohokoľvek doporučujem začať vlastne týmto enterosgelom. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám všetkým veľa zdravia, šťastia a lásky.